Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Potvrdená žiadosť, ktorou je úvod do najpopulárnejšej webovej knižnice menom jQuery. Ciele: zmeň šírku obrázku. Zmeň veľkosť obrázka pomocou jQuery funkcie CSS. Tak tá jQuery funkcia CSS je tu. Ale najskôr musíme pomocou funkcie, ktorá má špeciálne meno, dolar, to je ikonický symbol pre jQuery, tak pomocou tejto funkcie, ktorá má meno dolar, získame prístup k elementu, k značke, k tagu, ktorý má ID obrázok. No a už vieme, že tento symbol, to je CSS symbol pre ID. Takže získame prístup k obrázku, ktorý má ID takéto. No a potom pomocou objektu image, ktorý máme tu, získame prístup k ďalším vlastnostiam. Jednou z tých vlastností je CSS a je to vlastne funkcia, metóda, ktorá má dva argumenty. Prvým argumentom je reťazec, v ktorom je uložená tá vlastnosť, CSS vlastnosť. V našom prípade je to farba pozadia a druhým argumentom je hodnota tej vlastnosti. V našom prípade červená. Takže týmto spôsobom nastavíme farbu pozadia pre obrázok na červenú. JavaScript sa píše medzi tieto dva tagy, script a koniec skriptu. Tu máme tú premennú obrázok, ktorá ukazuje na tento tag s obrázkom, ktorý má ID s takým istým názvom, ako je tu. Jedine, čo tam pridáme, tú CSS značku pre ID. Takže tento objekt obsahuje prístup k tomuto obrázku na stránke. Tomu zmeníme pomocou funkcie CSS farbu pozadia a navyše tu máme zmeniť aj šírku toho obrázka na 200. Takže máme ten objekt image, metódu CSS. A tento raz bude vlastnosťou šírka. A hodnota tej vlastnosti bude 200 pixelov. To by malo byť všetko, čo máme v tejto lekcii urobiť. Takže ešte raz opakujem, medzi script a koniec script sa píše JavaScript a medzi značku style a koniec značky style sa píše CSS. A tu máme HTML obrázok s tým ID a jeho zdroj. Spustiť. Hotovo. Máme za sebou zázrak webového skriptovania. Pomocou JavaScriptovej knižnice jQuery a jej funkcie CSS sme zmenili šírku obrázku. Všetko, čo nám prináša jQuery, by sme mohli urobiť aj s čistým JavaScriptom, takzvaným vanilkovým JavaScriptom, ale z jQuery je to o mnoho jednoduchšie. A to je vlastne zmysel tejto knižnice. Ľahký prístup k elementom webovej stránky a ich manipuláciách.